Milí priatelia, sledovatelia môjho kanálu, presnejšie programu Nedeľný príhovor. Už dlhšiu dobu vám v mojich príspevkoch prinášam krátke články z pera rôznych overených autorov, aj tie vlastné. Veľmi si vážim život a dielo zbožného muža brata Williama McDonalda, ktorý dokonca v druhej polovici minulého storočia navštívil aj Juhosláviu, presnejšie Petrovec. Mal som výsadu niekoľkokrát sa s ním osobne stretnúť a veľa čítať jeho písané diela. V tomto príhovore si vypočujete krátku verziu jeho života a v niektorých ďalších príhovoroch, teda od budúcej nedele, zaradím krátky cyklus z pera tohto muža pod názvom Ovocie ducha, ktorý som objavil v archíve kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Prajem vám príjemný zážitok pri viacnásobnom stretnutí s bratom Williamom McDonaldom. Brat McDonald, ktorý sa dožil takmer 91 rokov, bol známym biblickým učiteľom a plodným autorom. Napísal nespočetné množstvo článkov a 84 väčších a menších diel. Najznámejšie z nich sú brožúrka Pravé učeníctvo a komentár všetkých biblických kníh, najmä novozmluvných, ktorý bol preložený do viacerých jazykov, naposledy do chorvátčiny a albánčiny. Ináč William McDonald veľmi miloval Božie slovo, podľa neho žil, bol a zostal krásnym vzorom muža, ktorý túžil byť podobný svojmu pánovi. William McDonald spomína vo svojej knihe Believer's Bible Commentary, ako vo veku 5 rokov zomieral na diftériu. Pobožný strýčko vtedy povedal rodine, že k nemu Boh konkrétne prehovoril cez posledné 3 verše 91. žalmu. William píše: Boh ma zachránil od smrti v tú noc, spasil moju dušu o 13 rokov neskôr a daroval mi dlhý život. William vyrastal v zbožnej domácnosti. Matka ho učila milovať Božie slovo a učiť sa naspamäť verše a duchovné piesne. A preto kedykoľvek William kázal, citoval verše piesní, ktoré tak dôverne poznal. Vo veku 18 rokov začal Boh znepokojovať jeho srdce. William poznal evanjelium, ale bol celkom slušným dieťaťom bez nejakých obrovských hriechov. Avšak ešte stále nepoznal radosť z odpustenia hriechov a vedel, že nemá vysporiadaný vzťah s Bohom. Ako sa tak zaoberal dilemou svojej duše, uvedomil si, že to, akým človekom je, je horšie ako všetky skutky, ktoré vykonal. Napokon si zastal na stranu Boha proti sebe a odovzdal sa záchrancovi hriešnikov. Neskôr citoval: Láska taká vzácna, tak nádherná si vyžaduje moje srdce. Odovzdal svoje srdce pánovi a nikdy neprestal žasnúť nad úžasnou Božou láskou voči nemu. Po absolvovaní Taft College, ako aj Harvardu, sa William stal analytikom investícií pre First National Bank v Bostone. Avšak táto práca mu nepriniesla uspokojenie. Pán Boh začal pracovať na jeho živote. William sa nakoniec stal jedným z najväčších analytikov investícií v histórii, nie však pozemských pokladov, ale nebeských. Mal jasnú víziu pre tie večné, nie dočasné poklady, pre poklady v nebi, nie na zemi. Počas 4 rokov strávených v armáde strávil William nejaký čas na Havaji. Jedného dňa začal čítať biografiu C.T. Stoda a nepustil ju, kým ju nedočítal do konca. Pri prečítaní životného mota C.T. Stoda pán začal silne pracovať na Williamovi. Tým motom boli nasledovné slová: Ak Ježiš Kristus je Boh a zomrel za mňa, nie je obeť, ktorá by bola priveľká, aby som ju obetoval pre neho.
V ten večer vo svojej izbe William zasvetil svoj život službe Pánovi. Verne mu slúžil viac ako 6-10 ročí. Láska taká vzácna, taká nádherná, chce môj život. Po odchode z armády prijal William pozvanie stať sa jedným z inštruktorov v Emmaus Bible School. Emmaus biblickej školy v Oak Park v štáte Illinois. Pre túto biblickú školu pracoval 18 rokov, z čoho 6 rokov bol jej prezidentom. Stretnutie s mladým študentom z Moody Bible Institute, Georgeom Ververom, natrvalo ovplyvnilo smerovanie Williamovho života. Rád stretával mladých ľudí zapálených pre Pána a strávil s nimi noci na modlitbách za misie po celom svete. Zapojenie sa do služby so skupinou horlivých mladých študentov, ktorí opustili všetko, aby nasledovali Ježiša, inšpirovalo Williama, aby sám žil ako oni. Napísal o nich aj knihu Pravé učeníctvo. William začal vnímať dôsledky odovzdania všetkého Ježišovi. William opustil svoju funkciu v Emmaus Bible School a cestoval po svete celých 7 rokov, počas ktorých vyučoval a žil pre Pána. Počas týchto ciest si uvedomil potrebu školenia vedúcich zborov a začal pracovať na pláne takéhoto vzdelávania. Po návrate do USA sa stretol s Jeanom Gibsonom a požiadal ho, aby opustil svoje sekulárne zamestnanie a začal pracovať pre Pána. Spoločne založili Discipleship Intern Training Program a začali so školením malej skupinky mladých mužov, ktoré trvalo 9 mesiacov a pozostávalo z prebratia všetkých aspektov služby, s ktorými sa starší zbor môže stretnúť, ako aj štúdia celej Biblie. Tejto službe sa William venoval 23 rokov. Počas tohto obdobia napísal mnohé z 84 kresťanských kníh a skompletizoval Believer's Bible Commentary, biblický komentár pre veriacich. Celých 35 rokov prežil v jednoizbovom byte a odmietal osobný zisk z autorských práv. Všetky zisky, ktoré nespotreboval na základné existenčné potreby, venoval misiám, evangelizačnej službe, zakladaniu nových zborov a stovkám pracovníkov na Božom diele. Založil prekladateľský fond s cieľom preložiť do mnohých cudzích jazykov a vydať Believer's Bible Commentary, aby z neho následne cirkev mohla celé 10 ročia čerpať pri štúdiu Biblie. William nikdy neprestal žasnúť nad láskou Ježiša k nemu. Láskou, takou vzácnou, takou nádhernou, ktorá si vyžaduje moje všetko. Je nesporné, že láska k Pánovi bola hybnou silou v živote Williama McDonalda. Ako sme v úvode povedali, často opakoval vetu: láska taká vzácna, tak nádherná, si vyžaduje moje srdce. Táto výpoveď nebola v jeho živote iba obľúbená fráza, ale cieľ, pre ktorý žil, náplň, ktorá skrášľovala jeho charakter pokorného a obetavého služobníka. Lásku obdivoval, o láske hovoril a písal, ale nadovšetko lásku žil.